vážení diváci, dnes sa v našej relácii posunieme o plných 30 rokov dozadu a spoločnosť nám budú robiť žarnovickí ochotnícki divadelníci pôsobiaci pri Mestskom kultúrnom stredisku. V roku 1988 sa prezentovali s Veselohrou so spevmi od Karla Jaromíra Erbena pod názvom Sládkovia. Dej sa odohráva v malomestskom prostredí českého pivovaru. Ide o typický milostný trojuholník, ktorý tvoria mladí milenci a komický starší nápadník. Niektorí literárni vedci usudzovali, že táto veselohra sa stala predlohou pre operu Bedřicha Smetanu Predaná nevesta. Žarnovickí divadelníci s divadlom Sládkovia sa zúčastnili aj okresnej prehliadky v Novej Bani a obsadili tam tretie miesto. Získali ešte cenu diváka a Eduard Šebián cenu za réžiu. Rozumieme?
Kde je tvoja pani? Pani sú v kuchyni. Prečo pani kráľa? Pán správca musí ešte dnes večer pre dvojke škol ukázať, že je chlap. Pán sa to ľahko bojí, ale ako? No, keď si mu postavším podobu oči, pre dvojke škol ku pancov vyprášite nohami. Tým dokáže vôžiť tú svoju podarosť, a jeho celkom zjednočíte. To až da nie. Hej, dobre si to rozvážte, pán správca. Získate kúsi. Nebojte sa, pán správca, vyznám sa to. A že s ňou bude mať ranné? Druhý rok, ja rozumiem si mne. Chcem, aby si ho riadne zmlatil pancov. No, keď ho dare váta, čo je príde o chvíľu hrku, tak podobno. To nie. Ach, no, aj v tom sa vyznám. Dneško sa zjaví pod oblokom. A ona v oblaku. Začne, že obšívať palicou. Rozumieme? Poď! Už letím. Moje prvé. Na prvú. Zvoľteško. Musím sa vy zapáčiť svojej elegancii. Jehodová. Nelakaj sa mojej lásky, drahá, v mojom srdci, ty môj kúr. Karel Jaromír Erben bol známou osobnosťou českého národného obrodenia. Žil v rokoch 1811 až 1870. Divadelnú hru Sládkovia napísal v roku 1836, známejší je však ako básnik a zberateľ českých ľudových piesní a rozprávok. Premiéra hry v podaní Žarnovických ochotníkov sa uskutočnila 13. apríla 1988. Zamilovaný pár predstavovali Vojteška v podaní Márie Pavlovej a Jaroš, ktorého stvárnil inžinier Marian Šebo. Zdalo sa, že ich láske nič nestojí v ceste, najmä keď otec dievčaťa František Priehoda ako Sládek a Roland Hanus ako sused Zábranský a Jarošov strýko dali ich vzťahu požehnanie už dávno. Sládková lakomná žena v podaní Márie Beňovej však bez vedomia ostatných pripravila zásnuby svojej céry s bohatým správcom obilných skladov Gašparom Zapitom, ktorého hral Ján Švaral. Situáciu zachránia Sládek so Zábranským. Zmanipulujú prostoduchého Zapita a ten skončí v náručí vydajachtivej dohadzovačky Mariánky v podaní Márie Ivanovej. Potom už nič nebráni tomu, aby sa Vojteška s Jarošom vzali. Podobne šťastne dopadli aj Kočiš Kubko, inak Miroslav Špilman, a Kačka, slúžka u Sládkov, inak Eva Mikulová. Na Veselohre so spevmi sa okrem režiséra a hercov podíľali aj pedagógovia z ľudovej školy umenia. Aranžmá piesní pripravil Milan Vanek, hudobný sprievod obstarali Eva Prachárová a Helmut Rákoci. Vy budete pani správcová? Keď pán správce, čože si ja som snádielka počítala?
se dá. Dúfam, že náš príchod bude vám vítaný. Prinášam vám zvesť, že poctivý mládenec Záhradský rozhodol sa stav svoj mládenecký zanechať a vstúpiť do svätého stavu manželského s poctivou pannou Vojteškou, dcérou váženého pána starého. Povedal som, že idem do sveta, tak načo to ešte? Ale do parona, veď počkajte. Veď to je nemožné, aby ste sa vzali, to ja nechcem. Tým ženichom Zábranským som predsa ja sám. Čože? Tá Bystričko, a to na to ste ma sem zavolali, aby ste mi ešte vesmi ranili srdce? Chcem, aby si mi išiel za družbu. Tak, čo to poviete, Vojteška? Ja, pán Zábranský, že by ti lepšie pristal mladý, čo? Plním svoj sľub daný Jarošovmu otcovi, alebo si vezmeš Jaroša, alebo jeho synka Zábranského, aby to zostalo v rodine. Rozhodni, ako sama chceš. Tak čo? Udobrite sa. Poviete si, čo odpúsme si, čo sme si. Alebo chcete, aby som sa ja za vás na staré kolená ženil? Vojteška, môžeš mi opustiť? Ani na to za mňa. Ale nám tie štence dali robotu. Čo by si povedal, Jakub, na to, keby som ti prenajal pivovarskú krčmu? Pán Zábranský, od radosti by som pukol. A Kačka? Pardon, pani krčmárka, pamätajte si, dobre mu varte, láska ide se žalúdo. To teda budú svadby tri. Ale, tam sa ešte jeden pán zúdne. No teda, hej, a pán správca, tu máte istú, tu si nebudete musieť strážiť. Hej, dramatiky, rozumiem.